No, v momente, keď nám agent pána Čadu oznámil teda jeho rozhodnutie, tak v podstate následne sme začali obtelefonovať agentov a zisťovať, kto vôbec, aké mená momentálne sú na trhu trénerskom a dospeli sme k určitej množine mien a z tých mien, samozrejme z tých veľkých mien, lebo tam boli veľmi zaujímavé mená, dospeli sme k definitívnej rozhodnutiu a k dohode s pánom Matikajnom. Rozhodla dohoda, alebo rozhodlo to, že vy ste sa rozhodli? Tak vždy je to o dohode dvoch strán, takže samozrejme my sme sa rozhodli z tej množiny sme vybrali nejaké mená a z toho by som povedal, po vzájomných rokovaniach sa nám najviac páčilo a dohodli sme sa s pánom Matikajnom. Zmluva znie do konca sezóny, je tam možnosť predĺžiť kontrakt? Vždycky je možnosť predĺžiť kontrakt, takže uvidíme, jak sa rozbehneme a potom sa budeme baviť ďalej, ale poďme sa zatiaľ sústrediť na základnú časť, poďme dať dohromady nejakým spôsobom, my sme znovu naštartovali sa, lebo nás veľmi mrzí tie posledné zápasy, hlavne domáce, to nás mrzí najviacej a potom samozrejme postup do play-off robiť preto všetko. My sme sa stretli vlastne na poludne, keď ste sprevádzali trénera po hale k šatni. Viem, že sa mal stretnúť s Vladom Orságom, stihli aspoň čo to si porozprávať? Áno, v podstate ten postup bol asi taký, že my sme ráno som ho privítal vo Viedni, samozrejme tam nejaké rozhovory prebehli telefonicky, sedeli sme s predstavenstvom, kde sme sa definitívne dohodli, následne potom sme išli do kabiny, aby predsa len pozná štadión, ale nepozná zázemie Slovana, pretože v čase majstrovstiev sveta patrilo slovenskému tímu. A následne sme odišli do centra dať si obed, lebo tiež predsa len mal toho dosť. Ale to už sme v spoločnosti Vlada Orsága, spoločnosti Ala Rybára, spoločnosti športového riaditeľa Olina Štefla, kde sme viac menej pri obede sa bavili o tom, čo a kde by sme to asi videli my, pretože predstavenstvo mu povedalo nejaké ideály, ale samozrejme hlavne penzum otázok bolo z jeho strany na Vlada Orsága, pretože predsa len je to tým, s ktorým bude dennodenne v styku najbližších. Verím, že dlhý čas. S hráčmi sa stretne zajtra na tréningu? To je paradox tej situácie, že v podstate vy ako novinári ste s ním stretli skôr, ale proste sú chvíle v živote asi aj klubu, aj trénera, keď to ináč nejde a samozrejme zajtra ráno hráči v podstate oficiálne, aj keď tú informáciu samozrejme majú, ale ten prvý, ten dotyk alebo ten s trénerom a prvé to oslovanie bude zajtra ráno v kabine 9:15. Tým, že je to také rýchle, vlastne došlo aj k nejakému, ja viem, že on bude zajtra vlastne na tej striedačke počas zápasu Medvešťaku Záhreb, ale tým, že aj on zdôrazňuje, že ešte nepozná ten tým, nevidel ho, bude to hlavné slovo, teda zostane u Vlada Orsága, alebo aká je tam Tak vlastne? predsa len je to head coach, to znamená, že niektoré veci si určite prejdú, ešte dneska večera si budú sedieť, alebo asi určite. Zajtra skoro ráno už budú preberať videá, klipy, sa musia pripraviť. Proste už ráno bude súčasťou tímu, to znamená od nejakého videorozboru zápasu, od videorozboru súpera, ktorý nás čaká, tak začnú sa nejakým spôsobom baviť. Nie je možné to kormidlo otočiť rapidne, koniec koncu ani není dôvod to rapidne otočiť, pretože predsa len akože veľa vecí, ktoré Rosťo tento tým viedol, urobil obrovské penzum práce a to mužstvo jak fyzicky, tak myslím si, že defenzívne je pripravené. Niektoré veci určite každý kauč má svoje určité nuancy a svoje veci, ktoré do toho musí implementovať, ale na to je strašne krátky čas, takže reálne bude trvať odhadujem mesiac, kým to mužstvo získa obraz nového trénera, takže asi tak. O ňom sa píše vlastne v tých zahraničných médiách, aj keď pôsobil v Omsku, aj vo Fínsku, že je temperamentný tréner, takže dá sa povedať, že temperamentného človeka strieda ďalší temperamentný pán. Tak ale je to, pochopte, to strašne rýchla hra, no to nie sú ani šachy, ani stolný tenis, takže tam tréner musí reagovať okamžite a s nejakým takým pohodovým trénerom môžete rátať vtedy, keď si mužstvo pripravíte v lete a dojdete k mužstvu, ktoré je hotové a ktoré vie, čo má hrať. To znamená, že on je v úvodzovkách taká fínska čiperka a na to sú hráči zvyknutí. Ale konec koncov bol aj Rosťo Čada, takže pre nich to nebude nič nové. Ale máme radi temperamentných trénerov, ktorí musia reagovať v danom momente a v danom okamžiku, teda v danej situácii. Možno, že sa môžem vrátiť ešte na začiatok tohto rozhovoru. Keď si pravil, že mali ste veľa kandidátov a dobré zvučné mená, tak pri tom vašom rozhodovaní, teda na úrovni klubu, zohrala veľkú úlohu aj finančná požiadavka tých ostatných kandidátov? Ale oni sa až tak nelíšili od seba. Samozrejme, bol tam rozdiel, ale nebol ten rozdiel dramatický, takže nebolo to kľúčové. Samozrejme, vždy sme rokovali a vždy zjednávame. Bol by ste zlý manažer, keby ste sa nesnažili. Ale tak to je klasické vyjednávanie. Chceš 30, pýtaš, teda chceš 20, pýtaš 30. My samozrejme chceme 20, hovoríme, že 15. No to je cirkus, alebo to je kolorit každého rokovania, takže samozrejme sme rokovali.
ale nebolo to hlavné. Pre nás je podstatné play-off, podstatné je domáce zápasy. My proste doma musíme vyhrávať a nesmieme púšťať perie a nesmieme, lebo nechceme prehrávať doma na nulu. To proste to. Samozrejme, že body a víťazstvá chce každý, ale či očakávate vy ako vedenie klubu aj veľkú zmenu v hernom prejave mužstva? A ešte som spomínal, ako veľkú zmenu nie. No, zmena určite bude, ale zase by sme dehonestovali prácu, ktorú sme urobili za posledné 2-3 roky a proste tu nám urobil kus práce. Ale ten hlavne domáci štýl, určite by sme radi trošku ofenzívnejší a určite dávali doma viacej gólov, pretože my reálne dneska nám tvorí 40% rozpočtu diváci, teraz nemyslím len lístky a pernamentky, myslím samozrejme aj to kvázi, jak to my nazývame hospitality, to znamená, že skyboxy a VIP zóny a my musíme prinášať tým ľuďom radosť a musíme prinášať góly a góly sú dnešným korením každého hokeja. Koniec koncov to vidíte sami, jak sa pravidlá menia z roka na rok, to znamená orezávajú sa brankári, boli úvahy o zväčšení brány, dneska sa rozširujú útočné pásma, mení sa formát presilovky, oveľa prísnejšie sa píska, proste celý ten hokej smeruje k väčšiemu počtu gólov a my nemôžeme ísť oproti tomuto. To znamená, my tým ľuďom musíme tú emóciu o tých góly priniesť a preto keď sa stalo, čo sa stalo, tak sa snažíme samozrejme otočiť to a využiť tú situáciu a priťahnuť trénera, ktorý nám prinesie viac radosti a viacej gólov. Aj keď netvrdím tým, že sme nezačali krásne chvíle aj s Roztovčanom. No dobre, alebo nedobre, alebo ako vôbec ste sa poznali s pánom trénerom predtým, ako som prišiel? Pozrite sa, my sme v rámci majstrovstiev sveta, ako však či jeho, či moje, sú to, ja neviem, 16. 17. majstrovstiev sveta, takže sme si potriasli ruky viackrát, ale bolo to vždy len také formálne hi, how are you a možno 3-4 vety a išlo sa ďalej, takže viac menej, ale reálne prvýkrát sme dneska sa dlhšie debatovali až v Mercedese od nášho zmluvného partnera cestu z Viedne. Tréner povedal na tlačovke, že nepozná toto mužstvo, takže predpokladám, že ani zatiaľ nemal žiadne požiadavky, čo sa týka kádra. Nemal. Bavili sme sa tak formálne viac menej, že my sa nebránime tomu, aby sa to objavil v budúcnosti, možno v priebehu sezóny nejaký film. Ja už som mal hneď 2 typy, ale typu Jere Lehtinena a ďalších ako Koivu. Samozrejme, ale v novom vydaní a za menej peňazí. Ale tak sme sa smiali v Praze na tým, ale uvidíme, čo priniesie čas. Ale v prvom rade, ako povedal tréner, nechce sa baviť, pokiaľ tým mužstvo nespozná, pretože by to bolo možno aj nefér voči hráčom, ktorých nepozná. Takže ťažko hovoriť. Aj na základe teda toho, čo ste povedali, že ste veľmi nepoznali, takže je to taký risk, ale ak sa hovorí, kto neriskuje, nevyhrá. No tak nepoznali, ako my nestrieľame na slepo, ako byť máme referencie, máme, to bolo milión telefonátov, potvrdení, nie, v pohode, takže vedeli sme, že čo má za sebou. Ale vždycky to je risk, to ako je s každým hráčom, s každým trénerom, vždycky to je risk. Okay, či prichádzalo do úvahy aj to, že by pokračoval pán Osar ako hlavný tréner, alebo... Ale tak úprimne povedané sme tam nad tým neuvažovali, len z jediného dôvodu, že nechceli by sme mu ublížiť. On má pred sebou, myslím si, že veľkú trénerskú kariéru, je to šikovný chalaň, ale pochopte, že on bol na prvom tripe v Rusku minulý zápas, alebo minulý trip, to znamená, že hodiť mu na krk hneď trénovanie takéhoto klubu a ešte v podmienkach, ktorý KHL čaká. Ešte nás čaká špeciálna sezóna voči minulým, pretože není prestávka, v podstate KHL pôjde kontinuálne až myslím si, že do decembra. Ako je to strašne veľa a strašne veľký skok z trénovania extraligového týmu na KHL. Takže verte mi, hoci Vlado nepovedal ani slovo, že by to nezvládol alebo nedokázal a chytil sa, ani nezapochyboval ani raz. Keď sme povedali, že situácia sa stala taká, aká je, tak kvázi bez slova nejakým spôsobom fungoval. Ale napriek tomu, skôr si myslím, že by sme mu ublížili a preto sme sa rozhodli na túto variantu a je to takisto len ďalšia šanca pre neho, ako nejakým spôsobom sa naučiť niečo nového, lebo určite si veľa zobral od Rozpečadu, teraz má ďalšiu možnosť od pána Atikainena, takže verím, že a to je v podstate, aj to bol dôvod, kvôli čomu tu je Vlado, aby sme si my developovali trénera, aby raz prišiel ten čas, keď môže byť hlavným trénerom v KHL. Tak trochu odľahčenie s pánom trénerom, keďže je z Fínska, dáte si tým skôr vodku alebo saunu? Sedeli sme spolu, ale mali sme ponuku dať si víno, ale
ani to v rámci oberu sme si nedali, takže verím, že príde čas, keď si dáme koniec koncov aj vodku, ale medzi nami ako fínska vodka není bohvie čo, takže keď... Čo si dal na obed? Dal si steak. Daj si steak. Takže tak začneme, keď vodkou, tak v prvom rade ruskou vodkou, potom by sme asi išli do Grey Goose, do francúzskej vodky a skončili by sme asi polskej vodky, lebo aj tá je dobrá. Prosím, také upresnenie. A slovenskú double crossku potom by S Milošom si hovoril, že prebehli rokovania v širokej vlážnej takej rovine. atmosfére. A bolo pri nich brzdovie možné vyššie nároky? Ale my sme sa nedostali ani k tomuto, že by sme riešili tieto veci. On skôr sám, ako Miloš, pochopte, 3 sezóny alebo po sebe nastupoval niekam, kde bol hotový tým. To znamená, že jeho skôr takou, aj to mi spomínal, že strašne rád by začal a vytvoril si viac menej vlastný tým a s tým týmom vyšiel. To znamená, on naskakoval 2-krát za sebou, si myslím, alebo dokonca neviem, či 3-krát do mužstva, kde tým bol viac menej hotový. Aj včetne Petrohradu, pretože došiel, ale tým si neskladal, tým mu tam skladal stav. Následne Omsk, myslím si, že doťahoval, ešte predtým bolo niečo. Spartak znovu, myslím si, že... No, takže on viac menej nikdy si tým posledným. Takže on už teraz, aby si udržal svoje meno a svoje renomé, rád by začal v lete, začal od piky a začal so vlastným tímom. Takže viac menej aj kvôli tomu sme sa možno nedostali. Ako koniec koncov to chápem. Už má svoje meno a má takúto víziu.